Ovečky v košiari, biela huňa za huňou, jedna ako druhá. No kto by ich rozoznal? Ale poriadok musí byť, najmä v takom veľkom stáde. Mladá ovca, ktorá je ešte pred prvým oplodnením, sa nazýva Jarka. Jahniatka, ktoré sa hneď dokážu postaviť na vlastné nohy, urobia prvé kroky do života už bez pomoci. Prvé týždne sajú mlieko, ktoré im dáva všetky živiny, kým sa vydajú na svoju prvú veľkú cestu na salaš. A verte, že sa nevedia dočkať šantenia po lúke. Po niekoľkých týždňoch sa jahňatá odstavia od mlieka a musíme ich označkovať, aby sa nám náhodou niekde nezatúlali a tiež, aby sme splnili podmienky a predpisy pre chov dané Európskou úniou. Chov oviec nie je jednoduchý a nedeje sa len na základe tradícií, ale musia byť splnené aj novodobé pravidlá. V minulosti sa ovečky značkovali na Veľký piatok, pretože ľudia verili, že v tento deň ovce menej cítia bolesť a rany sa im rýchlejšie zahoja. Ďalším dôležitým krokom jarnej prípravy je výber kusov, ktoré ostanú v stáde. Na salaš sa všetky ovce nedostanú. O tom, ktoré ovečky ostanú na chov a ktoré budú na predaj, rozhoduje bača na základe dlhoročných skúseností. V deň predaja prichádzajú aj domáci chovatelia, ktorí ponúkajú svoj vlastný statok na predaj. Konečne prichádza dlho očakávaný deň D. Po všetkých tých jarných prípravách, značení, očkovaní a výbere silného a zdravého stáda sa čaká už len na to, kedy sa po dlhých studených mesiacoch znova rozzelenajú lúky. Chlapov čaká dnes veľa roboty, preto vstanú veľmi skoro. Chovatelia z dedín privezú svoje ovce, ktoré je tiež potrebné poriadne označkovať a registrovať. Potom treba nachystať všetky veci, naložiť na vlečky a ide sa. Hlavný dôvod, prečo sme sa rozhodli zriadiť salaš v Bobroveckej doline, bolo, že ľudia museli voziť ovce do vzdialenejších chotárov, či to najskôr do Bobrovečka, potom až na Huty. A to nás vlastne tak trošku navnadilo k tomu, že keď sme si spočítali ovce, bolo ich okolo 500, no a myšlienka bola na svete a prakticky sa to aj celkom úspešne začalo rozvíjať. Keď sa zlučia ovce, to je po tej Veľkej noci, keď predáme jahňata na Veľkú noc. No toho roku sme šli kolo 27. apríla na hoľu. No a sme tu tak do konca októbra. Posledný októbrový týždeň robíme rozsad. To dovzdávame ovce gazdom a tak. A v priebehu sa tu robí. Taká história.
Odjak živa od dávna tu nás sa ovce chovali a samozrejme z oviec bol primeraný úžitok, ktorý ľudia v tejto lokalite staročia využívali vo svoj prospech. Tí, čo sme tu z dediny, tak ešte odbehneme jakž tak, šej. Ale sa mu neoplatí, lebo kým porobí je 10-11. Ale väčšinou chodia ženy tu. So soľou sa to vraví. Žena ide so soľou. No, obriadi chlapa, obriadi maringotku a ide nazad domov. Na sala sa musí človek narodiť, to nezvláda hocikto. Musia byť chlapi. Mali sme aj takých, čo skúšali. Aj sa ovce naučil dojiť, aj dobre dojiť, len psychika ho nie. Psychicky to nezvládol. Fúr pozeral do dediny, až kým raz nepošiel. Veru, idem! Začína mrholiť, ale na salaši dážď, nedážď sa robí za každého počasia. Treba ukotviť strážne psy, postaviť riadnu ohradu, búdy na dojenie, zapojiť kotol, upratať kolibu, narúbať dreva, zakúriť. Dookola, hej. Pohoda, kľud, príroda, čistý vzduch. Keď aj robota, no už sme na to zvyknutí, veď to nerobíme prvý rok. Ráno stávame zavčas o pol štvrtej. A celý deň ešte robiť. Podojiť ráno, spracovať sír a furt niečo robiť. S drevom, kolo odvarania, kolo síra. Voda pôjde. No, dole ďalšie veci. Poďme, chlapci. Ani sa človek nenazdá, popri všetkých každodenných povinnostiach, ktoré práca a život na salaši prinášajú, a je tu máj. A s ním aj jedna z najkrajších jarných slovenských tradícií, sadenie mája. Poriadny strom, muzika, dvojchlapovej slivovičky a ide sa. Aj temu pánovi treba naliať. A môj milý pri mne stál. Smutne, smutne na mňa pozerá. Nebuď smutný, buď veselý, ja ťa ráda mám. Ptáčik milovaný, prečo ja tak veľmi ľúbim kraj tu pod Tatrami? Prečo som ja neutiekol do cudzieho sveta? Povedz mi ty, kukulienka, stačí jedna veta. Rodná zem ťa chlebom živí, láska, ktorá robí divy. Rodná zem ťa chlebom živí, láska, ktorá robí divy. Naše stádo, ktoré tvorí 600 oviec, dojíme dvakrát denne. O naše ovečky sa dobre staráme a v tomto období nadojíme až 400 litrov mlieka denne. V lete dojivosť klesá. Staré slovenské porekadlo hovorí, prišiel Ján, zobral čbán. Zo získaného čerstvého mlieka vyrábame chutný ovčí syr, brindzu a žinčicu. Ale o tom nám najlepšie porozpráva odborník na slovo vzatý, Bača Rudo. Teraz ideme predsediť cez jednorázový filter. No, treba furt aj to mlieko, aby bolo na tých 30-32 nahriaté. Zoberieme harfu a pomaly lejeme sýridlo, aby bolo dobre. Zakľadáme, zamiešame. A počkáme 20 minút. Teraz robíme kríž. Vidíš, jak pekne? Chvíľku počkáme, nech začne sa ten syr akože spracovávať. Roztrepeme to teraz to s tou harfou, to sa volá harfa.
pokrajame nám čím najdrobnejšie, víš? A takto, vidíš, teraz počkáme, sadne nám trocha dolu, biele zlato. No a ideme skúsiť. No a teraz ho stláčame dole. Pekne. Prekrajame. Povoláme hrudienka, lebo sa tam zrobí tá hrudka. To je to hrudka. Takto. A je na svete. Zavesíme na stojan. Vymľadáme, ešte troška vytlačíme, vykrútime. Potom sa dajú do teplého skladu, tzv. Teplý sklad, to tu na ten podlišar drevený, a buca. Gazdom dá na ovečky, alebo necháme si ho skysnúť a bude tá fajná brinza. No a toto, čo ostalo zo syra, tzv. Žinčičník, precedíme. Ten žinčičník sa vleje do kotla. A čím menší medveď, mi toto tu, čo ostalo v sitku, tým znamená, že kvalitne sme zrobili ten syr. Keď ti ostane plné sitko, tak ten bača to odfak. Byť prostý ako býval taká brinza jak víno. Pozri sa, jaký je krásny vytisnutý, jak sa robia pekné špagáty. Najkrajšie sú tu, sa dá povedať, večere. Tak pri ohničku, keď si posedíme, podebatuje každý to, čo, kde, jak. A tak ide, ide. Dá sa. Také poldači, doba poldači, vrátku do nej. Dajú sa zvlášť a ti vravím, to budú ovce a tu Brno. A takto si naši chlapi po večeroch klebetia pri grille. Spomínajú na staré časy, plánujú, čo nového by sa ešte dalo na salaši vymyslieť. Bačovou cestou ovečky, my pôjdeme tiež za vami. Prťou vo vašich stopách, zaliatými zvončekami. Už po štvrtý krát na salaši, vítajte milí hostia naši. Najväčšiu radosť z pobytu u nás majú samozrejme tí najmenší. Po dni strávenom na salaši si deti aj dospelí neodnášajú len hrudu fajného syra či brindze, ale aj kopec príjemných spomienok na deň prežitý v prírode. Za bezpečnosť stáda na salaši sú zodpovedné naše nie príliš priateľské psy, ovčiarske čúvače. Sú ostré, vyšľachtené a vychované na stráženie stáda a to aj robia. Bača Rudoby vedel rozprávať príbehy o vyhľadnutých medveďoch, ktoré roztrhali nejednu ovcu. No je veselo, takedy máme až barz veselo, jak včera večer napríklad. Bolo nám tu aj teplo.
navštívil nás kamarát z hôr, medvedík. No, 5 metrov som bol, z očí sme skúpali na seba. Ej, aj mne zriedlo troška. Nebolo mi včera jedno. Bo to medvedianci, keď neby spýtať jedný. Takedy zbachne jednu ide, a takedy aj dve, tri do chráme, kým si jednu vyberia. A najhoršie, keď je hladný a že ho vyrušia. Vtedy je nervák, vtedy dokáže zlé veci porobiť. To takto povie, o, čo ti môže. Ha, pozri sa mu do očí, uvidíš, čo ti môže. Teraz bude najhorší, september, október, bo sa idú zazimovať. Košiari vtipne do jedného rohu a tam ich mláti kurňa len tak dlhý, jak ja včera. A tam zo 5 metrov odo mňa sa postavil na zadne. Kurňa, už som sa videl. Ani jeseň nie je časom na otáľanie. Veľa toho treba stihnúť porobiť v prípravách na dlhú zimu. Pre stádo treba v prvom rade nachystať dostatok jedla. Koncom septembra stádo znovu štepíme. Potom si môže úplne oddychnúť od dojenia, lebo po štepení už žiadne ovčie výrobky nerobíme. Poslednú októbrovú sobotu je rozsad oviec, kedy si majitelia z dediny prídu znovu po svoje vykrmené kusy. Pokiaľ môžu a kým ich neprekvapí prvý sneh, ovce ešte vyhryzujú posledné kúsky zelenej trávy a tak si chystajú zásoby na zimné leňošenie. Nadišiel čas zamknúť kolibu, prečkať obdobie bielých mrazov a premýšľať, čo sa dá na našom salaši zlepšiť a čo nového vymyslieť. Tak toto je príbeh o salaši Pastierska. Sme radi, že sme vás tu mohli privítať a pohostiť. A teraz je už čas odísť. Ale onedlho príde nová jar, nová zeleň a náš salaš opäť ožije. Pasú tam vysoko, kde nocúvajú sovy. A bralám v oblakoch je priestranno a meko. Chodí mi pamäťou ten silák rozprávkový, vzal skalu do dlane a vytlačil z nej mlieko.